dáme to ľuďom a povieme pár slov a nebudeme nič také robiť, dobre? Výnimočné. Tam ľudia všetkajú, čo sa dá. Môže byť tak? Keby ste niečo potrebovali, tak vidíte. Niečo, tu je pán Galamovský, už je tu. Oni z Rakúšťa v noci museli ísť, lebo oni nám jednapsali 3 tony tej konzervkali. Malo to ísť na Ukrajinu, ale na Donbass, no nebolo to možné, lebo tam sú sankcie. No. Vy ste tu staré mesto? Staré mesto, ďakujem. No. Tak idem ich vybaviť, hej, nech to vyloží a nech utekajú prečo tie, ale dobre. Neviem, lebo on nie je môj veľký. Dobrý deň, vítajte všetci dnes na verejnom zhromaždení, ohlásenom verejnom zhromaždení, ktoré sa má konať, teda malo sa konať od 14. hodiny do 17. hodiny. Názov zhromaždenia je Dary pre obete slovenských vlád. Poriadajú pokojní bojovníci, občania Slovenskej republiky, občianske združenie Slobodní občania Slovenska, a humanitárni pracovníci, humanitári, občania z Rakúska a z Ruska. Oni o chvíľočku sa sami predstavia, dám im slovo. My všetci sme sa rozhodli, pretože my vlastne organizujeme a iniciovali sme a pokojní bojovníci humanitárnu pomoc poskytnutú občanmi Slovenskej republiky na Ukrajinu. No, takisto okrem nás, Slovákov, pomoc bola poskytnutá z Rakúska, občanmi Rakúska a ďalej bola poskytnutá aj ruskými občanmi, čiže z Ruska. Čiže Rakúsko, Rusko, Slovensko poskytlo humanitárnu pomoc oblastiam, ktoré boli zasiahnuté vojnou, bombardovaním, kde občanom boli vlastne zbombardované domy, boli im zbombardované školy, nemocnice, v ktorých sme osobne boli a kde nám poskytli aj rozhovory. Táto téma je veľmi, veľmi, veľmi špecifická a na Slovensku táto téma je aj prezentovaná ako konflikt na Ukrajine. Ale verte mi, že ja čo som videla, počula a zažila tam, nejde o konflikt, ide o vojnu. Vojnu, ktorú spôsobila a podporila aj vlastne ukrajinská vláda. Ako som sama načúvala, keď som počúvala vystúpenia v parlamente Kieve. No a čo sa tam vlastne stalo? Okrem toho, že tam bombardovali a zabíjali ľudí, ľudia museli utekať, vyslovene museli sa vysťahovať z vlastných domov. A títo ľudia vlastne nemali sa kam uchýliť. Niektorí prešli na Ukrajinu, pretože vieme, že tam majú vzťahy rodiny, príbuzných. A nie, mnohí ľudia ušli a utekli vlastne do Ruska. No my ako Slovensko sme neprijali veľmi týchto občanov, čiže ani sme sa o to nejak nezaslúžili, že by sme prijali z Donecka alebo z Luhanska občanov. Údajne bola poskytnutá Ukrajine pomoc v roku 2014 a to bola rôznymi organizáciami, ktorým štát vlastne poskytol 800 000 eur, ako sa pán premiér vlastne nechal počuť. No, tieto organizácie, ako som ja ich počula, oni rozprávali, že oni vlastne týchto 800 000 eur preinvestovali na humanitárnu pomoc do Ukrajiny. My nevieme, čo to znamená preinvestovali, lebo to je taký výraz, podnikateľský výraz. Takže zrejme, ak by sme si požiadali o vyúčtovanie, ako to bolo s tým preúčtovaním, možno by sme sa dopatrali a zistili by sme, kde 800 000 eur zo slovenského rozpočtu išlo. No, chcem vám povedať ešte, že títo občania na Ukrajine, v podstate už teraz v Doneckej republike a v Luhanskej republike, pretože oslávili ročne rok výročie svojho vzniku, tak títo občania 9 mesiacov žili bez
poskytnutia akýchkoľvek dávok. Kyjev im zastavil poskytovanie dávok, zastavil poskytovanie dôchodkov, zastavil poskytovanie rodinných prídavkov, proste mzdy neboli vyplácané, banky sa zatvorili, pošty sa zatvorili a občania 9 mesiacov boli bez akýchkoľvek príjmov. Preto vznikli tieto iniciatívy pomáhať ľuďom na Donbase, čiže v Donecku a v Luhansku. Preto aj slovenskí občania pomohli. No, chcela by som privítať z Rakúska občanov, ktorí minulý týždeň, keď sme sa stretli, tak sme sa spolu rozprávali, ako by sme vlastne spolupracovali na tom poli humanitárnej pomoci pre Donbas. A samozrejme, všetci viete a poznáte pojem sankcie. Občania Rakúska nám ponúkli konzervy, rybacie konzervy, ktoré môžeme teraz ponúknuť a obdarovať nimi slovenských občanov. A to preto, lebo nie je možné ich vyviesť do Donbasu, čiže nie je možné ich vyviesť z titulu toho, že Európska únia vyhlásila sankcie. Sankcie voči Rusku. Čítali ste určite a viete o tom, a Rusko sa samozrejme musí tiež brániť prijatím teda tohoto kvázi trestu, čiže týchto sankcií, a tiež muselo urobiť svoje opatrenia. Čiže tieto konzervy, ktoré nám poskytli humanitári z Rakúska, pre ktoré Filip Pokojný bojovník a pán Igor Jurečka, náš aktivista, včera večer odišli a dnes ich priviezli, ktoré vám rozdáme. Chcem teda veľmi poďakovať rakúskym a ruským humanitárom, ktorí tu sú a ktorí by vám povedali tiež niekoľko slov. Takže vítam tu pána. Schönen guten Tag, mein Name ist Alfred Almeida. Ich bin Mitglied des österreichischen Personenkomitees Frieden für die Ukraine. Ja, volám sa Alfred Almeida a som predsedom österreichische Personenkomitee Frieden für die Ukraine. Rakúskeho komitétu Mier pre Ukrajinu. Als Teil unserer europäischen Familie, die ich als Österreicher bin, bin ich heute mit meinen beiden russischen und meinem polnischen Freund hierher zu unseren slowakischen Brüdern und Schwestern. Ako člen našej európskej komunity som prišiel sám s mojimi dvomi ruskými priateľmi a s jedným polským priateľom, aby som podporil našu slovenskú komunitu. Slovenskú časť európskej komunity. Und für mich ist es eine große Freude, so wie ich es gesagt habe, dass wir nämlich als europäische Familie, sowie eben Slowaken, Österreicher, Polen, Russen, die wir uns heute hier zusammengefunden haben, ein anderes Europa präsentieren, nämlich ein Europa des Friedens und nicht das Europa der Konzerne. Som rád, že som tu spolu s vami, ako Rakúšan, medzi Slovákmi, spolu s Rusmi, Poliakom a inými národnosťami, a že som tu v mene našej spoločnej vízie inej Európy, Európy mieru, a nie Európy koncernov. Und unsere Freundschaft und in Zukunft sicherlich, davon ich, wo ich überzeugt bin, erfolgreiche Zusammenarbeit mit unserer slowakischen Brudergesellschaft für die Freien Bürger der Slowakei entstand aufgrund eines
Treffens bei einem humanitären Transport, den wir nach Lugansk durchgeführt haben, an der Grenze zwischen Russland und der Luganskej Volksrepublik. Naša spolupráca medzi slobodnými občanmi Slovenska a nami, rakúskymi občanmi, ktorí sme odovzdávali našu humanitárnu pomoc v Lugansku, sa udiala na našom náhodnom, ale možno to nebolo náhodné stretnutie, na našom stretnutí na hranici medzi Ruskom a Luganskom. Tam sme sa spoznali a tam sme nadviazali kontakty a toto je výsledok našej spolupráce. Wir helfen vor allem dort jenen Menschen, die am meisten unter dem Krieg, der in Donbass leider seit mehr als einem Jahr besteht, leiden müssen. Und das sind vor allem die Kinder, die Mütter, die ihre Kinder versorgen müssen, weil sie vielleicht ihre Väter schon verloren haben, die Alten und die kranken Menschen. Was wir versuchen, ist vor allem podporovať vlastne deti, ktoré najviac trpia, matky tých detí, ktoré už možno stratili svojich manželov v tej vojne na Ukrajine, na juhovýchode, a predovšetkým starým ľuďom a vlastne všetkým, ktorí našu pomoc potrebujú. Und damit leisten wir aber nicht nur Hilfe, sondern wir demonstrieren auch, dass wir für den Frieden in Europa sind. Und ein Frieden in Europa wird dann dauernd sein und lange anhalten, wenn wir endlich erkennen, dass Europa in Lissabon im Westen beginnt und in Vladivostok im Osten aufhört. Tým, čo vlastne konáme, že vyvážame tú humanitárnu pomoc vlastne do juhovýchodu Ukrajiny, vlastne im pomáhame, ale zároveň aj demonstrujeme našu snahu o mier, o mierové úsilie v Európe a chceme, aby Európa sa začala vlastne v Lisabone a Európa ako európske územie sa končila až vo Vladivostoku. Was wir auch nie vergessen dürfen, und da bin ich selbst als Österreicher wahrscheinlich derjenige, der die größte moralische Verpflichtung aufgrund der geschichtlichen Verantwortung trägt. Čo sa týka našej minulosti, a ja ako Rakúšan mám určite nejaké morálne alebo nejaké historické súvislosti, ktoré ma k tomu viažu. Dass heute in Donbass nicht nur dort Menschen für ihre Freiheit und Unabhängigkeit einstehen und leider auch mit der Waffe in der Hand kämpfen müssen. Že ľudia na Donbase so zbraniami v rukách nebojujú iba o svoju nezávislosť a svoju slobodu a sondern es findet auch dort ein Kampf gegen die Pest des Faschismus statt, der vor 70 Jahren von der Rottenarmee besiegt wurde. Ale zároveň sa vedie boj proti tomu, čo sa už udialo pred 70 rokmi a čo sa v súčasnosti znovu opakuje. Traurige Wahrheit ist, dass die Europäische Union hier eindeutig auf der falschen Seite steht und wenn sie behauptet, dass sie ein antifaschistisches Gebilde ist, dann hat sie das gerade im Ukraine-Konflikt bewiesen, dass sie das nicht ist, sondern dass es rein hier um geopolitische Interessen geht und um Interessen der Konzerne. A to, ako sa vlastne k tomuto konfliktu postavila Európska únia, iba dokazuje, že Európska únia nie je na správnej strane a že to, čo robí na Ukrajine, iba potvrdzuje to, že je na strane koncernov, ktoré chcú získať proste svoje teritórie ďalšie na to, aby mohli zarábať na nás ľuďom. Und deshalb kann es nur eine logische Konsequenz daraus geben, dass wenn die Völker Europas für Frieden und gegen den Faschismus sind,
müssen Sie hinter den Volksrepubliken von Luhansk und Donetsk stehen. Danke. Dopracujeme sa k záveru, že pokiaľ sa ľudia v Európe naozaj bojujú proti fašizmu, tak sa jednoznačne musia postaviť za národy Luhanskej a Donetskej republiky. Len tak potvrdia, že sú proti fašizmu a proti tomu, čo vlastne Európa vykonáva. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej vám chcem povedať, že máme túto zbierku a budeme rozdávať občanom, ktorí potrebujú a samozrejme všetkým občanom Slovenska, ktorí sa tu pristavia. Čiže rozdávame zo zbierky dary pre obete slovenských vlád. Ja by som chcela zasa privítať ešte pána Daniela Dyškanca, ktorý by nám povedal, pretože on, ako mnohí na Slovensku, pomáha už od 90. rokov občanom, ktorí pomoc potrebujú. Vítam pána Daniela Dyškanca. Tak ďakujem pekne za danie slova. V podstate pomáham, nejakú komunitu bezdomovcov v Martine, vybudovali nejaké zariadenie, voláme to kemp. Bolo 1000 ľudí, ktorí odišli, ktorí sú tam pracovali. Vybudovali sme tam nejakú takú farmu, tak fungujeme už pár rokov. Je to vlastne dôsledok politiky, že po tej revolúcii sa vlastne vyrojili tí bezdomovci po uliciach. Predtým fungovali nejak tak, že bývali, neviem, bol ten zákon o príživníctve, čiže vlastne tie ubytovne im nahrázali, alebo respektíve väzenia im nahrázali ubytovne. A po tej revolúcii sa ich skutočne objavilo veľa na uliciach, a to všade. No tak som sa tak rozhodol nejak pomáhať a myslím, že to má určitý zmysel, že aj tí ľudia sú viac menej ako aj pracovne použiteľní, aj tak nachádzajú nejaký taký zmysel života. Čiže také projekty by mohli fungovať aj inde. Aj sme sa pokúšali niekde, ale zrejme nejak sa nám to nepodarí rozšíriť do iných miest, ale v podstate fungujem už pár rokov, nejakých 12-13 rokov, takže ja v podstate sa venujem na tejto oblasti, takže ďakujem za slovo. Kameň po kameni, s lopatou, s rýlom, s hrablami, s metlou a s rôznymi potrebami stavbárskymi začal budovať domov. Domov pre mnohých občanov, pre občanov, ktorí to potrebujú. Na Slovensku je mnoho občanov, ktorí domov nemajú, pretože, ako som povedala, pre 89. roku nastala zvláštna situácia. A to situácia taká, že naši zákonodarcovia, naše vlády začali robiť také zákony, ktoré sú mnohokrát v neprospech občanov. Neviem, či viete, ale do 89. roku sme mali garantované právo na bývanie. Potom s novou ústavou, ktorá prišla od roku 93, sa všetko zmenilo. V ústave Slovenskej republiky nie je garantované právo na bývanie, ako základné právo. Základné právo pre občanov, pre rodiny, pre všetkých. A toto právo je garantované v Európskej sociálnej charte revidovanej, ku ktorej Slovenská republika pristúpila v roku 96. V tomto roku z tejto Európskej sociálnej charty Slovenská republika sa zaviazala, ako predtým ešte neboli sme členským štátom Európy, ale ako demokratický štát, že bude dbať na práva občanov, že bude dodržiavať práva občanov, právo na život, právo na prácu, právo na bývanie, ktoré
vlastne ani neimplementovala. Pretože z tejto Európskej sociálnej charty ratifikovala článok 1 až článok 30. Sociálna Európska charta, revidovaná, obsahuje 31 článkov. 31 článkov, z ktorých Slovenská republika ratifikovala len 30 článkov. Posledný článok, 31, je článok, ktorý je právo na bývanie. Čiže v Ústave Slovenskej republiky samostatné právo na bývanie nie je garantované. A nie je garantované ani prostredníctvom článku 7, ktorý hovorí, že medzinárodné zmluvy a dohovory, ktorými Slovenská republika je viazaná, majú prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky. Toto sa nám stalo a dodnes, do roku 2015, právo na bývanie nie je garantované. Preto na Slovensku je stav, že rodiny nemôžu dostať bývanie, keď sa zapíšu na mestských úradoch, na magistráte, do poradovníkov. Musia dlho čakať. Ďalej, ľudia, ktorí aj mali domy a byty, mnohokrát o ne prišli. A prišli rôznymi podvodmi, rôznymi mafiami, ktoré ich okradli. Rôzne nebankové spoločnosti páchajú vlastne trestnú činnosť, pretože občanom požičiajú 300 eur, 1000 eur, 2000 eur, 3000 eur. A za tieto peniaze, keď občania nie sú schopní ich splácať, zoberú im domy a byty, vyženú občanov na ulicu. Toto sa nám stáva. A to len preto, že nemáme garantované v Slovenskej republike právo na bývanie. Právo na bývanie. Väčšina európskych štátov a vyspelé európske štáty všetky prijali za záväzné. Starajú sa o občanov svojich. Ale Slovensko, nevieme prečo, náš prezident, naša vláda, náš premiér, náš parlament, Národná rada Slovenskej republiky, nevieme prečo toto právo na bývanie nepríjme do nášho právneho poriadku. Ja osobne som vyzvala 150 poslancov Slovenskej republiky, Národnej rady Slovenskej republiky, aby sa pričinili o to, aby vyzvali prezidenta, aby ratifikoval článok 31 právo na bývanie. No žiaľ, nestalo sa tak. Vyzvala som aj pána prezidenta. Vyzvala som predsedníctvo Národnej rady Slovenskej republiky. Vyzvala som ombudsmanku. Vyzvala som ministerstva, ministerstvo spravodlivosti, ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí. No všetci mlčia. Len niekoľko z nich mi odpovedalo, že prijali moju výzvu, že akceptujú a že sa s ňou budú zaoberať. Ale do dnešného dňa nikto neurobil žiaden krok, aby dal návrh do parlamentu ratifikovať článok 31 právo na bývanie. Tento článok hovorí o tom, že Slovenská republika sa zaväzuje poskytnúť občanom bývanie na dostatočnej úrovni, že Slovenská republika sa zaväzuje odstrániť bezdomovstvo. Slovenská republika sa zaväzuje poskytnúť občanom, ktorí nemajú finančné prostriedky, dostatočné finančné prostriedky na zabezpečenie bývania, Slovenská republika sa zaväzuje poskytnúť im ich. Viete, že máme veľa zákonov, 800 novelizácií ročne. No navzájom sú tak popreviazané, že mnohokrát z toho vyplýva, že to právo, ktoré by sme aj mohli mať, na toto právo nemáme právny nárok, lebo je neustále podmieňovaný, čo je nesprávne. Občan musí na čokoľvek, keď si ide vybaviť dôchodok, keď si ide vybaviť invalidný dôchodok,
keď matka potrebuje pomoc, sociálnu pomoc, keď občan potrebuje dávku v hmotnej núdzi, tak všetci títo občania, aby vôbec mohli toto právo získať, dostať od štátu, musia doniesť nejaký dokument, nejaký doklad. A ak to nesplnia pre rôzne dôvody, lebo to niekedy ani nie je splniteľné, lebo nejaký doklad stratili, avšak ten doklad naše úrady majú a mohli by ich sami poskytnúť, tak v tom prípade, keď ten občan tento doklad nedoniesie, tak stráca právo na svoje zákonné právo, ktoré má. To je veľmi neutešená a nemilá situácia, toto, čo sa deje na Slovensku. Preto my občania, občianske združenie Slobodní občania Slovenska, iniciatíva občanov, pokojní bojovníci a mnohí iní ďalší občania, tu na, pán Daniel Vyškanec, ktorý tu vedľa mňa stojí, naši priatelia z Rakúska, z Ruska, my všetci sme sa rozhodli pomáhať a pomáhame. Všetci občania, aj okolo idúci, zastavte sa.